Toto odkupna stanica bola v sustave podprijemstva Joarbis a ono ju vjedno za svojim robotnikom bezplatno vydalo Somboledu. Tak bolo ostatní 6 roky. Količestvo mlijeka 6 časom zmenšovalo, ta ostatní rok za 200-250 litri odkupeného mlijeka na deň robotník na odkupu dostával 300-400 dinári, co na mešačným úrovňu kolo 6000 dinári. Preto to robotník odlučil pohľadať lepší život u Nemeckej a odkup prestal. Mám 6 krávy i jednu jalovku. To veľké količestvo mlijeka, hej. Problém veľký. Hej, problem veľký, bo so s mlijekom nedze, hej, momentálno. Tuda co isto Mišo Homa proboval do Kruščiću, hovorili isto, že mu javlja, a on je javeli, že mu nič. V počátku, dok som došol do mlječarica, sme dojeli 50 litri. No dneska sme kravom zmenšali obrok, da majú menej mlijeka. Teraz momentálno ne znam, že keď došli doji. Sir ne predávame, ja sir roznošim poznatým rodzinom i tak. Zadarmo. Hej, poklon. Nemôžu predať. I my to pohasnujeme i tak, evo, jak šavari. Sír nemôžete predať? Pa ani sme neprobovali. Rješenje problemu nie vidno. Niet zainteresovaných, ktorí by še prilepeli odkupiovať 100-200 litri dňovo. Poneže som boled so Joarbisom veci nema sortrudníctvo. Jedno z rješenja bolo by, že by som boled dal cisternu za chladzenie mlijeka do jedných malých produkovateľov u Keresture, kde by všetky mali mljekáre nošeli mlijeko, ale i tot plán prepadnul. Vypatra, že obstanú len veľkí, hoč i im neľahko. U Keresture ostala len jedna familija, ktorá na veľko produkuje mlijeko, ale poneže sú nezainteresovaní dávať zvijavy za mediji, nie znaše jaka im perspektíva.